Pani Vargová, vy ako zástupca firmy Drevár, firma, ktorá vyrába výrobky z dreva a takisto vyrába i eurookná, drevené eurookná. Čo by ste poradili našim divákom? Vyžadujú tieto eurookná nejakú špeciálnu starostlivosť? No eurookná, ktoré sú vlastne z dreva ako prírodného materiálu a vieme veľmi dobre, že drevo je naozaj veľmi pekný materiál, určite si vyžaduje starostlivosť okrem obyčajného umytia saponatovým prostriedkom a aj špeciálnu starostlivosť týmito špeciálnymi setmi na ošetrovanie a údržbu drevených eurookien. Ja si myslím, že ošetrenie eurookien musí byť samozrejmosťou, pretože veci, ktoré nás obklopujú, určite každodenne tiež ošetrujeme. Na ošetrenie týchto drevených eurookien vlastne firma Adler vyrába farby a laky, ktorým sa povrchovo upravujú drevené eurookná. A ona vyvinula tento špeciálny set na ošetrenie týchto eurookien. Z čoho pozostáva, z čoho sa skladá tento set? Tento set vlastne pozostáva z top cleanera, to je vlastne čistič, ktorý má odmasťovaciu schopnosť, a potom z tzv. Prípravku top finish, ktorý je ten veľmi dôležitý príprav, by som povedala, ktorý vlastne finišuje to záverečné ošetrenie vlastne. A potom dve takéto jednoduché utierky jednotlivým týmto kvapaninám. Tento prípravok Top Finish je špeciálny prípravok, ktorý vlastne chráni vonkajšiu časť dreveného okna proti poveternostným vplyvom, ako je UV žiarenie, dážď, sneh, smog a iné nečistoty. Spôsobuje to, že po nanesení a po dôkladnom očistení drevených častí okna top cleanerom a predtým samozrejme saponatovým prostriedkom nasleduje samotné ošetrenie top finishom, a to tým spôsobom, že na túto handričku sa rovnomerne poroznáša na drevených častiach toho okna ten top finish a on vlastne spôsobí to, že zalieva mikroskopické nezrovnalosti na tomto eurookne, čo vlastne vytvorí taký tenký ochranný film na eurookne a tým vlastne nadobudne okienko, aby som povedala dojem, že je znovu prelakované a prečistené. Kde môžu klienti zakúpiť tieto sety? Tieto sety špeciálne na ošetrenie údržbu drevených eurookien, musím povedať bohužiaľ, že bežne v drogériách a predajniach nie sú dostupné, preto diváci, ktorí majú záujem, si môžu zakúpiť u výrobcov drevených eurookien. Takže by som poradila, keď náhodou niekto má záujem, môže kľudne prísť sem k nám na Svätopolkovo námestie do firmy Drevár, alebo prípadne teda, kto má bližšie do našej firmy v Dolných Obdokovciach. A ešte na záver prezraďme našim divákom, či máte pre nich pripravenú nejakú novinku. Novinkou našej firmy je vlastne Euro 78 Softline. Je to vlastne nové okienko, by som povedala, nový profil okna, taký oblejší dizajn. 78 vlastne ten, kto niečo už vie o drevených eurooknách, znamená to šírku vlastne to eurookna. Je to 78 mm s izolačným trojsklom vo veľmi dobrých cenových reláciách. Takže, milí diváci, ak i vy vlastníte eurookná, nezabúdajte, že potrebujú starostlivosť ako každé iné drevo, čím predĺžite ich krásu a životnosť.